Oh, hello, Papa. Budem jesť vaše, respektíve moje Fear Foods. Je to koncept videí, ktorý je môjmu srdcu veľmi blízky, pretože aj ja som trpela poruchou príjmu potravy a aj ja som si prešla veľmi ťažkými okamihmi. Bolo to obdobie, v ktorom som sa bála jedla. Celý môj život sa točil len okolo kalórií, okolo toho, čo zjem, kedy zjem, ako zjem. Dokázala som si plánovať jedlo vopred aj týždeň, len aby mi to sedelo do nejakých mojich chorých predstav a očakávaní. Ja som neskutočne vďačná a šťastná za to, že môj vzťah k jedlu sa otočil asi o 180 stupňov a konečne som dosiahla akúsi slobodu v jedle. Ale späť k dnešnej téme. Fear foods. To sú jedlá, alebo teda potraviny, ktoré sú medzi komunitou ľudí, ktorí si prešli PPP, definované ako jedlá, ktoré sa bojíš zjesť, pravdepodobne kvôli nejakému negatívnemu vzťahu k tomu jedlu, respektíve máš nejaký negatívny postoj k tomu, aké to jedlo má nutričné hodnoty. Ja vám to ďalej vysvetlím hneď v nasledujúcom slajde klipe videu, ale ideme si spraviť spolu raňajky. Na Instagrame ste mi hlasovali, že sa bojíte akýchkoľvek raňajok iných, ako je ovsená kaša, pretože máte pocit, že ovsená kaša sú jediné správne raňajky. A mnohí ste mi písali aj akýsi chlebík, alebo teda pečivo, najlepšie s marmeládou, aby to bolo niečo sladké a cukrové. Čiže ideme na to. In my world. Ja som to nestihla. Čakaj, tak ešte takto to spravím. 3, 2, 1. Don't worry, darling. I just smile. 'Cause you're by my side. Now your eyes open up every morning to the love that shines in my. Najlepšie je, že kedykoľvek ja chcem natáčať nejaké eatingové video, kde sa mi naozaj hodia ASMR a naozaj tam chcem mať tie zvuky krajania, hriankovania, natierania všetkého, tak mi tu musia naokolo štikať susedové psy, suseda oproti pes, suseda na kríža pes, náš pes, jeden náš pes, druhý náš pes. Všetky psy musia štiekať vtedy, keď ja potrebujem mať ticho a aby bolo počuť zvuk. No nevadí. Máme tu raňajky. Respektíve, ja som vám neprezradila a nepochválila som sa, že som dneska vstala o jednej po obede, pretože som včera asi do 4 rána, teda to už bolo vlastne dneska ráno, editovala video, ktoré vyšlo, takže dúfam, že ste ho videli. Ak ste ho nevideli, môžete si ho pozrieť. Čiže ja dneska ani neviem, aký budem mať režim s týmito jedlami. Budem mať také niečo ako raňajky, snack, večera, alebo iba snack až do konca. Uvidíme, čo máte pre mňa prichystané. Ale ako prvé si dáme taste test. Môj bože. To je tak dobré. Prosím pekne, ja som si nám chcela dať domácu marmeládu, rybe z ľovu. Len sa stala taká vec, že sa nám pokazila. Bola tam taká zelená kamarátka. Ja som presne ten človek, ktorý neznáša plýtvanie jedlom, neznáša vyhadzovanie jedla. Každý zbytok musí byť dojedený. Ja mám prehľad našej domácnosti, čo treba zjesť, čo treba zjesť ako prvé. No a neznášam to plýtvanie jedlom. To jedlo sa zje, až kým tam není niečo zelené alebo modré, alebo niečo, čo sa hýbe. A tento prípad bola tá možnosť A, čiže sa to naozaj vyhodilo. A použila som takú malinovú marmeládu. Ale fakt extrémne dobrá. Oni majú, tuším, od Relaxu marhulovú a jahodovú.
A mám ešte akúmu, táto malinová je fakt skvelá. Ak si ju nemali, tak ju vyskúšajte. No a teraz mi napadlo, že mnohí možno neviete, o čom toto celé video je. Aby som vás uviedla aspoň trošku do obrazu, pred pár rokmi som si prešla aj ja poruchou príjmu potravy. Začalo to zmenšovaním porcií jedla, potom vyradením 99% potravín vôbec, nadmerným cvičením, skrátka nebolo to úplne ľahké. Môj mozog si myslel, že keď zjem nejakú zlú potravinu, alebo teda tú moju fear food potravinu, automaticky sa niečo so mnou stane, automaticky sa zmením, automaticky priberiem a bude to jednoducho celé strašné. Vtedy som sa však neuvedomovala, že toto všetko sú iracionálne myšlienky akéhosi netvora, ktorý vo vás žije a ktorý sa volá PPP. A síce som vedela, ale ako si som nedokázala prijať to, že ja potrebujem pribrať a musím pribrať, aby som vôbec mohla prežiť. No a jediný dôvod, prečo toto video natáčam, je presne ten fakt, že mne v minulosti veľmi, ale veľmi pomohli práve videá tohto typu, kde dievčatá jednoducho ukázali, aké sú silné, čo všetko dokážu zjesť, aj napriek tomu, že to má veľa kalórií, aj napriek tomu, že to má veľa cukru, je to veľa sacharidov, veľa tukov a sú to možno jedlá, ktoré by bežne nezjedli. A tieto slečny som vtedy považovala ako svoje vzory a aké si moje idoly, ktoré som nasledovala a ktoré mi naozaj na tejto ceste veľmi pomohli. Takže nebojte sa, nie ste v tom sami, nie ste jediný, kto týmto trpí, bohužiaľ v dnešnej dobe to nie je ľahké a veľké množstvo populácií si bohužiaľ prejde aspoň nejakým druhom či už prejedania alebo práve reštrikcie. Ale nebojte sa, ak viete akékoľvek z týchto jedál, či už sú tu takéto moje chlebičky alebo čokoľvek, čo by ste si bežne nedali, čoho sa bojíte, nič sa nestane, nič také drastické, neubudne z vás, nepriberiete z toho za deň 10 kg. A aj keby toto moje video malo pomôcť čo i len jednej osôbke, tak splnilo svoj účel, takže verím, že si ho užijete spolu so mnou. Zároveň ešte toto video bude výzva aj pre mňa, pretože úprimne naozaj neviem, ako to zvládnem. Síce mám pocit, že naozaj ten vzťah s jedlom mám skvelý a naozaj som si uvedomila, aké to je byť odosobnená z toho jedla a nemyslieť len na jedlo, ale taká tá malá dušička vo vás stále žije. Stále máte tie spomienky z minulosti a sama neviem, čo dneska budem jesť, takže rozhodujete to vy. Ak ma nesledujete na Instagrame, robíte veľkú chybu, pretože som vám tam presne dávala storičko, kde ste mi mohli písať, aké sú vaše fear foods alebo potraviny, ktorých sa bojíte, ste sa báli. A som naozaj zvedavá, čo tam bude. Už dve z nich som teraz splnila a to bola káva s mliekom a cukrom a tiež chlebík s marmeládou a nejaké iné ranejky, teda okrem ovocnej kaše. Feel the same as I do. No more playing, wishing, waiting. I was taking, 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 baby. You were turning me up and you were turning me on. You woke me up at the break of dawn. I told you, baby, I'm so far gone. But I was sneaking out and I was sneaking in. Ja som si akurát robila nejaké veci, čo sa týka to-do listu. Plánovala som pre vás video aj celkovo štruktúru tohto videa, ktoré natáčam dnes. Zároveň si natáčam ešte jedno do tejto série Food Rules a celá táto recovery sekcia. A bude to teda video, kde sa posnažím breakovať food rules, alebo teda porušovať nejaké tie food pravidla. A zistila som, že nechávať vedľa mňa orieškové masla nie je vôbec bezpečné. Toto je teda arašidové maslo jemné, je z aktinu. Bola tam asi polovica. Ja som to zjedla teraz, ako som plánovala všetky tie veci, takže zistila som, že to vôbec nie je fakt bezpečné. A je to extrémne dobré. Fakt akože to mi pripomína, že už som si doniesla do izby ešte jedno. A mala by som si ich z izby odniesť, pretože kedykoľvek niečo robím v izbe a mám na stole niečo z tohto alebo z tohto, tak to zaspadá veľmi zle. A toto by mala byť teda novinka, kávová, počkajte, nie, volá sa to Actin proteínové maslo tiramisu. A to bolo zároveň vaše ďalšie fear food, pretože ste mi písali, že sa bojíte zjesť arašidové maslo len tak zo skleničky. A ja, aby som bola úprimná, toto mi nerobí problém zjesť ani celé na posedenie, fakt nerobím si srandu. Ja si tam teda úprimne väčšinou pridám ešte soľ, aby to bolo také výraznejšie. Teraz som asi úplne nechutná a asi ma všetci zabijete, ale ja to naozaj robím. No ale toto je teda novinka, ktorú máte na Actine. Toto proteínové maslo, ešte som žiadne nemala. Toto by mala byť príchuť tiramisu. A majú tam ešte príchuť, tuším, slaný karamel, nejaké lieskové oriešky s vanilkou. A ideš, wow.
ja vám to hneď ukážem. Wow, toto je ale že totálny food porn. A môj zoznam aktiniacky nájdete samozrejme. Ja vám ho sem napíšem. Aktinecka lomka Adri alebo Aktinecka lomka Adri. Wow, počkajte, tu tento kus chcem, sakra! Počkajte, mne to kydne niekam, mne to tak niekam kydne, ja to už vidím. A už mi to tu je vytieklo, super, teším sa. To je celé vlasy. Ale ľudia, tak toto čudo chutí úplne ako tá náplň v kavenkách. Ale že totálne, a už to mám aj vlas, no super. Som šikovná, že? Inak, poslednú dobu strašne rada sledujem ľudí, ktorí vo videách jedia. Ja neviem prečo. Ja vás to neviem postaviť. Ale strašne ma začali baviť také tie videá, kde ľudia vo videách jedia. Začala som sledovať Medzas Fitness, tak sa volá. On viem, že má aj malého chlapčeka, aj ženu a robia rôzne food challenge. Tiež Natty Foodie Fitness ma veľmi začala baviť. Mám taký pocit, že ešte niekto, ale nie som si istá. Každopádne strašne ma začali baviť. A asi začnem toto robiť ja. Tak som zvedavá. Každopádne, aby som nezjedla toto celé maslo, tak počujete buddyho, tak s ním pôjdem na chvíľku von a potom sa vám ozvem späť s tým, čo budeme jesť ďalej a ten buddy ma už fakt irituje a toto ešte vypijem. No, alebo nevypijem. Ideš? Ona ide. Začala som si strašne praskať prsty, viem, že by som to nemala robiť, ale strašne ma to baví. Mamina po novom cvičení inak Caroline Girvan, takže ona bude o chvíľku v lepšej forme než ja. Šokoláda. Jak kávenky, že? Mhm. Jak kávenky, vidíte? Že to chutí, jak tá úplne... Úplne, tá panka, hej. Že? Kávenková, hej. Ani to nie je také sladké, ale ani to nie je také horké, že? Dobre je to. Geniálne to je. Že život je celý o rovnováhe, tak tu máme sladkú cukrovú vodu. Nie je tam akože cukor, teda asi je, ale nie je to, že by som ja rozpustila cukor a zafarbila to. Ale písali ste mi, že máte veľký problém vypiť niečo iné ako čistú vodu. Niečo s kalóriami. Tak som to vypila. A čo je tá rovnováha? Máme tu zeleninku. A že máte problém zjesť kyslé uhorky, pretože je tam viac cukru. Myslela som, že naozaj ja som s tým mala veľký problém, ale uhorky som milovala vždy. Takže chápame uhorky. Ďalšie, čo píšete, kyslá uhorka. Ja si teda všetko čítam, aby som mala taký nejaký prehľad, že čo ešte dneska budem jesť. A akože už je dosť zmiešané. Asi pred pol hodinou som jedla arašidové maslo, potom kakaovo-kávové maslo, vypila som sladkú vodu a teraz jem kyslé uhorky. Sa mi to všetko pekne premiešava. Nakladané okurky, to sú vlastne kyslé uhorky, červí a cvrčci. Tu máme hranolky, alebo smažený karfiol. Kvietak smažený, to je vlastne smažený karfiol. Nugetky, McDonald's nugetky, hranolky. Ja vám teda musím prezradiť, že toto video som naozaj chcela spraviť extra special. A chcela som ísť do Bratislavy, do McDrive-u, len kvôli tomuto videu. Lenže, môj brat povedal, že by som do jeho školy, ktorú ma v Bratislave netrafila, a že by som teda nemohla ísť po ňo, lebo by som sa tam niekde stratila, čiže odmietol so mnou ísť do McDrive-u, čiže budeme musieť
večeru vymyslieť nejak inak. Neviem si to ešte ako, ale nejako. Mi sa asi prekyslil mozog z toho. Mám taký wave cukru, kyslosti, všetkého. A tukov z toho orechového masla. Fúha. Zaujímavý pocit. Moje schopnosti nastavovať kameru. Ja som si trochu rozmazaná, stala z toho dymu. Každopádne, práve tu dojedám hranolky s kečupom a s kvietakom. Neviem, čo mal môj brat proti tomu, mne to strašne chutí. A musím vám povedať, že ten kečup z Actinu je iný level. A takto prejavujem ja svoju lásku ku kečupu. Dávam si ho fakt na všetko ponovom. Chutí úplne inak než tie typické kečupy. Nechápem, ako som mohla niečo ako hranolky alebo kvietak smažený karfiol nugetky naozaj jesť niekoľko rokov, pretože je to asi jedno z mojich obľúbených jedál. Nehovorím, že to jem každý deň, naozaj nie, lebo sa snažím svojmu telu dávať 80-90% naozaj mikro- a makronutrienty, ktoré potrebujem. Ale raz za čas, prečo nie? Tak mňa foťak vypol. Chcela som vám len povedať vetu jednu, že život máme len jeden, tak si ho sakra užívajme. Aj s tým jedlom, ktoré v ňom máme. Aj keď to nie je vždycky úplne najzdravšie alebo najviac benefitujúce pre naše telo, tak nevidím v tom nič zlé. Jedno, dve jedlá týždenne, ktoré nebudú úplne najzdravšie, vám naozaj nič nespravia. Takže keep in mind.